Eto ďalší diel série Rondugo Quiz. Mám 5 životov, 10 na poveď, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Farebný displej Siemens. Tucet 12. Krvné skupiny Purkinje. Jan Jansky. Jasné. Telaciem. Irak. Istanbul. Petrohrad. 1918. Štvorvoľník, trojvoľník, obložník 4. Tak to dám dokopy. Vypadne dvojka. Lopatka. Eliška Přemyslun, Jan Luxemburský. Výkrik. Manč. A 17 plus 35, 45, 52, 29, 22, 34. Dynamit Nobel. Žiaľ, manžel Turek. Jednakrát 9, jednakrát 8 je 8. OPEC. Dobre, život späť. Batman, Bruce Wayne. 13, 12, 14, 15 a 5 je 20. Žiadne číslo nie je správne. 7, 3, 8 tam nebude. 7, 3, 8. Jedno číslo správne a špatné. Na správnom mieste. Takže 6 to nemôže byť. 7, 3, 8, 6 nie. Takže dvojka je na konci. A to je jediné. Takže 0, 4, 2. Dvadsať osem, päťdesiat šesť. Jednotka, čiže Ačko. Kôň. Šemík. Vodný melón červený. Keď to dám dokopy, tak šeska. Šeska nie, jednotka nie, ani trojka nie, zostanú 2, 4, 5. Peťka nie kvôli uchu, kvôli chvostu 2. Rockford, dobrodej. Jeden, tri. Kreta. 8336 km štvorcových. Severná Korea. Pyongyang. Pekín.
bez lajka. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Nita E. Nie. Dečko nie je s ničím pripojený. EF. Nie. Takže Ečko s ničím. CF. Áno. Ktorý kufor chýba. Bude zelený a zo srdca šeska. Chýbajúce číslo 5 plus sčítať a vynásobiť 15 krát 2 je 30, 8 krát 2 je 16. Rumunsko, Kišiňov, Kanárske ostrovy, volebné právo 1920. Päť. Sčítať 4. Cyprus, Stredozemné. Tisícka. Palacky. Šart. Londýn. Ekonom. Spisovateľ. 1, 2, 3, 5, 5 na 2, 25. Že by sa to zaseklo. Pokračujeme. Baťa Zlín. Hurikán Dalibor Janda. Veľké. Baseball.